zdravím maratonca. Počúvaj, to má byť akože vtip? No prebaď, aký vekový rozdiel medzi nami? 30 rokov a ja tam zranený dokrývkam skôr ako ty. To aký batok si mi tam nechal? No aký, jeden ten, čo som mal. No ten som vzal, tu ho mám a tam nie sú žiadne teplomery. A čo to môže byť? Neviem, nejaké zemiaky či čo smradľavé. Ale prosím ťa, za 15 minút teplomery sa nemohli premeniť na zemiaky. Ty o čom hovoríš? Veď ja som to zobral asi pred pol hodinou. Ale netreb. Nemohol si ho vziať pred tým, jak som ho tam donesol. Ženia. Krišlo. Ani mi nehovor, že to bol iný batoh. My sme vzali Zorkin tovar. Sergej, čo sa stalo? Zamknite dvere a dajte tam aj závoru. Čo je, Sergej? Čo, polícia? Jola? Nie, ale nechcem, aby tu nabehnul. To diviak, čo po mne išiel. Diviak? No hej, v lese sa na mne nalepil diviak a naháňal ma až na našu uliču. Sergej, neblázni, veď diviaky chodia medzi domy v noci a nie cez deň. V noci, hej, v noci. A možno ma chce uhryznúť do toho môjho lítka, ne? Tak tu nabehne aj cez deň. Ale nepreháňaj. Ty mi neveríš? Tak dobre, ja sa tam vrátim a nechám sa od neho pokúsať do lítka. Keď uvidíš to tú džuru, tak mi uveríš? Dobre, veríme ti. Možno, že zacítil tie hľúzičky v ruksaku. Dúfam, že si ich nevysypal, keď si tak bežel. Čo je toto? Vyzerá ako teplomer. Starý typ, ten som už dlho nevidela. Čo je? A kde sú moje hľuzičky? To čo si doniesol? Sergej, ty musíš vždy všetko doba brať. Tak ja neznám, tak asi tam bol aj druhý ruksak. Ja však si ho dobre pamätám, nie? Mal také isté šnúrky, takú čarnú farbu a... Druhý ruksak. To, čo mám tu Jergu Šagru vyrábať z ortute teplomera? Okamžite tam nabehneš a prinesieš ten správny ruksak. Nie, ja tam nejdem už ani za Boha. Čo, ak sme vzali Zorkin tovar? Prečo Zorkin tovar? No tak trikrát hádaj. Ale teraz je to jej chalupa. Tak ak ma tam v lese čaká, hej, to besný diviak a ešte aj v chalupe Zorka, tak ja sa tam už nevrátim, to radšej skočím dolu z vyhorlátu. Sergej, nefňukaj. Niečo musíme vysvieť. Larisa, prepáč, mám tu jedného zákazníka, zúfalého, nemôžem ho teraz odbiť. Nie, nebudem v garáži, budem v teréne. Vieš, že mu to zdochlo niekde na ceste a musím ho odtiahnuť. Čo zdochlo? Ticho, buď. Sľubujem, že to vynahradím. Dobre, láska, pôjdeme niekam na večeru alebo do kina. Dobre, teším sa. Papa. Čo zdochlo? Čo chceš odtiahnuť? Ja nemôžem nikoho odtiahnuť, ja nemám lano. Kašli na lano, dobre? Musel som Larise klamať. Emil, máme problém. Aký? Zrejme sme vzali Zorkin tovar. Zorkin tovar? To ako sa mohlo stať? Neviem. Nenapadlo mi, že môže mať rovnaký ruksak, ako máme my. Ja som si myslel, že beriem ten náš. Čo pašovala korytačka? Nejaké korene, hľuzy. Neviem, batoh je plný hliny. Hľuzy? Aké hľuzy zasa? Aké hľuzy? Veď neklič! Neviem, vyzerá to ako zemiaky či čo. A to si... Ty nenapadlo, že zemiaky sú ťažšie ako teplomery, keď si zdvíhal ten batoh? No zas až také ťažké to nebolo. A vieš čo? Mal si ho zobrať ty. Jasné, ja som vedel, že toto zle skončí. Mal som ísť s vami. A prečo si nám nepomohol, ha? Kde si bol celý deň? Mal som prácu. Toto je naša práca. Ale ja mám 3 problémové céry. Jedna horšia ako druhá. O tej tretej ani nebudem hovoriť. Toto je ten batoh. Áno. Som si mohol mysleť. Korytnačka dala všetkým rovnaké. Ale... A toto fakt nevyzerá ako zemiak. Toto som v živote nevidel. A nie. Tak ale nejaká zelenina to asi bude, či? To sa mi nezdá. Že by korytnačka pašovala zeleninu? No nič, okoštujeme, uvidíme. Čo neblbni? Dobre vieš, že Zorka všetko váži na gramy. Odnesiem to naspäť. Dúfam, že medzi tým nevzali tie teplomery. No tak to dúfaj. Idem s tebou. Lebo inak máme po kšefte aj po chlebe.